Aktom sa totiž napĺňa cieľavedomé úsilie študentov. Úsilie, znalosti, ktoré prejavili a dokumentovali od prijatia na štúdium na obchodnej fakulte až po úspešnú obhajobu diplomovej práce a vykonanie štátnych skúšok. Túto skutočnosť môžu najlepšie posúdiť a pochopiť okrem absolventov a učiteľov fakulty a univerzity aj vy, ktorí ste dnes prišli podeliť sa túto slávnostnú chvíľu o úspech absolventov, vy, ktorí ste im pomáhali prekonávať prekážky a problémy počas ich štúdia a vy, pre ktorých je aj dnešná slávnosť zaslúženou odmenou. Zároveň táto slávnostná chvíľa je aj významnou chvíľou pre Ekonomickú univerzitu v Bratislave. Nie totiž lepšie reklamy pre univerzitu, ako sú